tomto videu si povieme, ako šikovne vložiť obrázok, ako nastaviť jeho umiestnenie, tak aby nám neskákal, ale plynul s textom a tiež ako vložiť k nemu popis. Niektoré veci budú podobné ako pri vkladaní tabuľky a jej popisu. Takže obrázok vložíme jednoduchou klávesou s krátkou Ctrl+V, mám ho zapamätaný v pamäti. Pri vkladaní je dobré si skontrolovať, ja to tak mám nastavené, či máte to tiež takto, aby obrázok bol súčasťou textu. Túto možnosť nájdeme jednak tu, pravým tlačidlom veľkosť a pozícia, takto, zalamovanie textu, čiže potrebujeme, aby to bolo toto prvé do riadku s textom. Alebo dá sa to nastaviť aj tu na karte formát, pozícia a táto prvá možnosť zarovnať s textom. Čiže nám to nepláva ponad text ani pomedzi. Ja si ho trošku zmenším, lebo je veľký. A upravím si ho. Najvhodnejšie je, keď obrázky, niekde to aj v smernici určené, keď obrázky sú presne v strede. Takže ja idem na kartu domov, dám si ho do stredu, ale pozor, on nie je celkom v strede, lebo tu je nastavené predsadenie. Dobre je vytvoriť si rovno nový štýl, ja to väčšinou tak robievam pre obrázok. Čiže tak ako to bolo vo videu pre tabuľky, vytvorím si nový štýl. Nazvem si ho predgraf, budem ho používať na grafy. Napríklad takto. A ešte by bolo rozumné, aby každý obrázok bol trošku odsadený, čiže aby tu bola medzera, tak mu nastavím odsek, nastavím mu napríklad 12. OK, tak to bude nastavené iba pre tento jeden obrázok. Keď chceme všetky, nazvala som to pre graf, ja to používam aj pre obrázky, aj pre grafy. Čiže nastavila som to iba pre jeden, ale chcem, aby to sa použilo pre všetky, takže dám aktualizovať. Tým pádom všetky obrázky budú takto odsadené pekné a takto sme vložili obrázok. Takto máme teda vložený obrázok. Ideme vytvoriť automatické číslo popisok pod obrázok. Čiže označím si ten obrázok, kliknem naň, dám kartu referencie a vložiť popis. Je to ten istý príkaz ako pre tabuľku. Avšak pozor, tuto mi vyskočí tabuľka, ale ja nechcem vytvoriť popis pre tabuľku, ale vyberiem si v riadku označenie, vyberiem si obrázok. Automaticky mi preskočí umiestnenie pod vybratou položkou, čo je správne, nechám to takto. OK. Zabudla som napísať názov, kľudne môžeme napísať ho aj teraz. Môže sa písať do okienka, môže sa napísať aj potom. Tu mi ale urobil trošku takýto odsek, čo som nechcela. To je preto, že on ide podľa štýlu popis, ktorý sme vytvárali v predchádzajúcom videu, kde sme si nastavili, že pred tým popisom chceme mať medzeru naozaj, lebo ten popis sme používali pre tabuľku. Aby sa nám nemiešali štýly a nenarobili sme si pasiku, urobme si nový popisok, ktorý bude dole, bude pod grafom a pod obrázkom. Takže ja si pridám nový štýl, kľudne ho nechám založený na popise, a napíšem si hore, že bude to popis pod graf alebo obrázok. OK. A znova použijem ten postup, ktorý sme už použili. Tento jeden riadok si nastavím ako chcem. Čiže dám si na karte domov, vleziem do odseku. A tu si nastavím, že nie, túto medzeru nechcem mať, tých 12. Ale chcem mať medzeru 12 za. A v podstate to by aj stačilo. Dám si upraviť popis pod obrázok. Aktualizovať. Popis pod graf. Aktualizovať. Čiže odteraz všetky popisy pod graf budú správať takto. Vhodné je hlavne pri obrázkoch, ktoré od nich sťahujeme na uviesť zdroj. Čiže vložíme zdroj. Treba nejaká web stránka. Vidíme, že tuto nám to akosi veľké medzery narobilo. To je preto, že pozrite sa, aj ten obrázok, ten pregraf má za sebou medzeru, aj tento text, popis podgraf má za sebou medzeru, aj tento zdroj má za sebou medzeru. Takže asi by sme chceli zmazať medzeru pregraf, pre obrázok.
Takže buď zmažeme túto a znova dáme aktualizovať. Môžeme takto urobiť aj cez toto, odstrániť medzeru. To je to isté, ako keby sme vošli dnu a tu nastavíme 0. Môžeme to odstrániť. Takže sme odstránili, dáme aktualizovať. Tu tiež odstránime medzeru za. Tu tiež nezabudneme aktualizovať. No ale ten zdroj, ten by sme práve že chceli, aby tá medzera zostala. Takže to musíme vytvoriť nový štýl. My sme už nejaký zdroj používali. Pohľadáme ho. Ten mám tu, ale to je trošku iný, takže si vytvorím nový. Zdroj pod. Necháme tiež graf. Budeme používať aj podgraf, aj podobrázok. Takže to je nový, ale dám ho do stredu s tým, že pred ním nechcem žiadnu medzeru. Pardon, tu som. Pred ním nechcem žiadnu medzeru a za ním si medzeru nechám. Asi trošku väčšie by som to dala. 11. Znova nezabudnem aktualizovať. Či som dobre ponastavila, čiže tu máme pre graf pekne vlastne vystredený. Tento je pre popisok a tento je pre zdroj. To, čo sme tu dobre nastavili, môžeme vyskúšať v ďalšom obrázku. Takže ja som si do pamäte zapamätala nejaký ďalší, dám Ctrl V, vložím ho a ideme. Nastavíme mu, že to je graf alebo obrázok. Vložíme popisok, tak ako sme už vkladali. Vidíte, dá nám dvojku automaticky. Vyskočili sme na druhý riadok. A ešte pod to napíšeme zdroj. A tak ďalej. Iná web stránka. Čiže zdroj pod graf, popis pod graf. Treba nastaviť. Vidíte, medzery tu nemáme. A také primerané, len maličké. Čiže nám to funguje. Vyzerá to už výborne, avšak má to ešte nejaké chybičky krásy. Môže sa stať, že ak budeme dopisovať text, tak nám odskočí, zdroj nám odskočil kdesi preč. To znamená, máme obrázok a popis na jednej strane a ten zdroj na druhej. Dokonca ešte aj popis nám odskočil a máme obrázok. To sa nám určite nesmie stať. Vo viacstranovom dokumente toto ani nemá zmysel nejako kontrolovať, dá sa to nastaviť, povedať Wordu, že počúvaj ma, za týmto obrázkom musí hneď nasledovať ten popisok a aj zdroj, nesmieš to rozpojiť. Riešenie je v zviazaní odseku s nasledujúcim, takže ja si označím chcem tento obrázok zviazať, čiže tam odsek zviazať s nasledujúcim, aj tento odsek zviazať s nasledujúcim. Znamená len prvý, druhý. Tretí už nie, áno, lebo ten tu môže byť medzera. Samozrejme nezabudneme zaktualizovať, aby sa to uplatnilo na všetky obrázky v celom dokumente. No a teraz, keď budeme posúvať, pozrieme sa, čo sa stane. Že keď sa nezmestia všetci, tak preskočia všetci naraz. No sú zviazaní. Poďme si teda zopakovať, čo sme si povedali v tomto videu. Niektoré veci boli podobné ako pri vkladaní tabuľky. Vytvoriť si nový štýl, upraviť si štýl tým, že si nastavím všetko v nejakom konkrétnom odseku a potom dám aktualizovať. Prípadne poupravovať medzery pred a za odsekom. To bolo rovnaké ako v predchádzajúcom videu. Pri vkladaní obrázka by sme si mali dať pozor na to, aby ten obrázok mal správne umiestnenie. Pre vytváranie popisov je najlepšie, ak má umiestnenie priamo v texte, čiže Word to volá do umiestnenie do riadku s textom. Vloženie popisu je veľmi podobné ako pri tabuľke, čiže dám vložiť popis na karte referencie, avšak dáme si pozor, aby sme mali označenie, že vkladáme obrázok. Pri tomto sme si ešte spomenuli jednu veľmi dôležitú vec, keďže máme väčšinou obrázok, pod tým máme popis a pod tým zdroj, tak chceme, aby všetky tieto tri prvky boli previazané a aby sa nám to nerozpojilo. Takže sme si ukázali
ako to nerozpojenie vytvoriť cez zviazať s nasledujúcim. Tento príkaz je na karte pre vlastnosti odseku. Vytvorené, upravené, všetky obrázky krásne fungujú, nič neskáče. Dúfam, že sa vám to podarilo. Ak nie, pozrite si videjko ešte raz, prípadne ma oslovte, poradte sa, čo vám nefunguje. Ďalšie tipy vidíte v ďalších videách alebo na mojej web stránke hodinovaučiteľka.sk.